aj na svadbu. Nie sú to náhodou manžetové gombičky? Nie. Ja, ty už keď tou rukou vidieš, už viem, že je zle. To vtedy, ak ide už rukou, ty prestaň hovoriť. No presne. Je to niečo, čo sa nosí, dajme tomu, na hlave? Nie. V nohavici? Nohavicia. Nohavicia. Kde? Žeby? Hrkálka. No hrknem si aj ja hneď. Hrkneme si na to. Silná nakladačka to dnes bola. A je to muž? Je. A my si týkame? To vy si týkate tiež. A nemôže to byť tvoj Miško? Ktorý Miško? Čo si pipi? Ste otcom môjho dieťaťa? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.